Mali sme šťastie s investorom, lebo chcel vytvoriť pre zamestnancov veľmi príjemné prostredie. Takže my sme poňali to, ako keby sme robili nejaký väčší rodinný dom. Takže to vidieť aj na tých materiáloch. Travertín, dubové drevo a celé to tak vytvára takú príjemnú atmosféru. Budova je umiestnená na úzkom pozemku. Šírka pozemku je 7 metrov. Je umiestnená medzi dva solitárne objekty, medzi barokový kostol s gymnáziom a administratívnu budovu. Investor chcel, aby vlastne objekt bol nenápadný, ale elegantný. Tým sme vlastne zvolili urbanistický koncept, že sme budovu umiestnili do úzadia, aby bola lepšie vnímateľná z ulice, aby si ju ten koloidúci viacej uvedomil, viacej všimol. Chceli sme tam ponechať čo najväčšie presklenia, aby sme v podstate prepojili interiér s exteriérom bez zbytočných nejakých predelov a konštrukcií. Čo sa týka interiéru, asi najzaujímavejšia vec je tá galéria cest pri podlažia, čo vlastne je v takej symbióze s tými ostatnými priestormi. Takže sa tam odohráva aj pomocou toho umeleckého diela taká živá chodba. Tými tehličkami a tou farebnosťou sme sa snažili napojiť na tie okolité budovy, na kostol s tým gymnáziom, aj na tú administratívnu budovu. Že to je v takých zemitých farbách a že nie je to kontrastné, ale skôr to tak zapadá do toho prostredia. Dôležité pri navrhnutí administratívnej budovy bolo, aby v tom priestore sme sa cítili ako doma, aby to bolo príjemné, aby to nepôsobilo rušivo. Aby ten človek nemal pocit, že je v robote, ale že je ako keby v nejakom takom priestore, do ktorého rád ide a v ktorom sa rád stretáva s tými ľuďmi, aby to nebolo také, že za stolom sedí od rána do večera. Já si myslím, že to je jako, že si někdo chce udělat radost, tak být v pěkném prostředí a udělat si takový jako bombonkovou kancelář. Myslím si, že je to prima, že si kancelář, která funguje, dokáže postavit takový sídlo. Je to prostě velice dotažený do dokonalých, dokonalý detaily, všechno velice náročně provedený.